Dobrý deň, vážení diváci, prajem vám úvodom dnešnej relácie. Na príjemné chvíle s nami pripravili sme rozličné obsahy tak zo staropazovského, ako aj z iných prostredí. Čoskoro sa dozviete o výstave venovanej učiteľovi národov, o tom, ako sa voľakedy išlo na oberačku tiež. Nakúkli sme do slovenského spolku, kde prebiehajú práce na úprave interiéru, ale aj do Pazovskej galérie a budeme sa tešiť, ak tieto obsahy zaujímajú vašu pozornosť. Najmä kultúra a ochotníci, zdá sa mi, že najviac trpia a ich činnosť kvôli aktuálnej epidémii koronavírusu. Začiatkom tejto jesene, teda začiatkom nového školského roka, v niektorých spolkoch sa pokračuje s aktivitami podľa bezpečnostných opatrení. Niektorí však, ako je to napríklad v Slovenskom spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, túto chvíľu prestávky využívajú na úpravu miestnosti. Čo sa to vlastne robí? Kedy môžeme očakávať nové vylíčené miestnosti. Porozprávame sa v pokračovaní s predsedníčkou Pazovského spolku Libuškou Lakatošovou. Teda, jeseň sa už blíži, aktivity zatiaľ nie sú s ohľadom na to, že prebiehajú práce. Kedy sa začalo a čo sa vlastne robí? S ohľadom na to, že nás všetkých zastihla tá nešťastná korona, pozastavené sú všetky aktivity v oblasti kultúry. Rozhodli sme sa to využiť na ten spôsob, spraviť vlastne v tomto periode niečo užitočné a pravda, že v dohovore s lokálnou samosprávou, miestnym spoločenstvom a s vedením Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny získali sme určité si finančné prostriedky a rozhodli sme sa spraviť úpravu všetkých miestností Slovenského domu. Takže sa tu líčilo, čo možno aj vidieť, znamená všetky miestnosti, okrem toho aj úprava dlážky. Verím, že práce budú dokončené za taký týždeň a potom sa naozaj budeme môcť píšiť s novo upraveným Slovenským domom, ktorý verím, že aj naďalej budú používať naši aj tí najmladší folkloristi, aj tí trošku starší, aj veteráni, aj penzisti, aj členky Združenia žien, divadelníci, ktorí znovu sem budú prichádzať. Verím, že táto situácia s koronou už prejde, že ju zvládneme a že začneme s aktivitami, ktoré žiaľ neboli od marca. Verím, že všetci na to čakajú a ešte budú mať väčšiu radosť, keď zídu do novo upravených miestností. Je toto príležitosť poďakovať sa aj miestnemu spoločenstvu, aj našej lokálnej samospráve na prostriedkach, ktoré nám umožnili, aby sme upravili tieto miestnosti, ktoré využívame pre rôzne aktivity. Myslím si, že aj tento period, keď tu nebolo aktivít, predsa sme využili na takýto spôsob a spravili niečo užitočné. Keď by bolo aktivít, práca by bola pozastavená, no už teraz, čo sa dá robiť, využili sme to takto. Sme prespokojní s tým, že nám je umožnené, aby sme trošku zrenovovali a teraz to naozaj vyzerá veľmi pekne, novo, upravené a všetci máme z toho radosť. Teda práce sú tu na, počuli sme, kto všetko podporuje finančne, či sa vie zatiaľ, ktorá je to cena, čiže hodnota tejto investície? Je to asi 550-570 tisíc dinárov. Snažili sme sa, je to dosť veľká suma, ale s ohľadom na miestnosti, koľko ich je to, na kvadratúru, na podlahu, ktorá sa tu robila, myslím, že sme sa snažili maximálne využiť tie prostriedky. Prakticky je toto v rámci tých prostriedkov, ktoré obec vôbec vyčlenuje pre údržbu kultúrnych objektov na území Staropazovskej obce. A keď ide o spolok, je toto vlastne aj ešte jeden príspevok k tejto oslave, ktorá sa neuskutočnila 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy, aspoň sa vkladá do kultúrnych stánkov. Áno, presne sme aj plánovali, znamená zrenovovať, čiže úpravu všetkých miestností, aby to bolo ohľadom v tomto roku, keď zaznamenávame 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. No žiaľ, ani to sa nám nepodarilo zaznamenať, ale ja verím, že to spravíme na rok a že to budú veľkolepé oslavy, ale sme to využili tak už, ako som
povedala. Znamená, vy renovovali a trošku upravili tieto miestnosti, ktoré používame. Nie len my, členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku, ale chcem povedať, že tieto miestnosti používajú aj naši staropazovskí žiaci, ktorí navštevujú muzickú školu. A je ich dosť. Takže je tu dosť vlastne detí, ktoré prichádza a teraz im istotne bude príjemnejšie v novoupravených miestnostiach. V priebehu leta my sme boli tu, keď ženy usilovne pracovali, šili vlastne ochranné rúška, teda čoskoro sem prídu aj žiaci hudobnej školy. A či čoskoro tu začnú aj tancovať, aj byť aktívni všetci tí, pýtam sa vlastne, v ktorom smere rozmýšľate. Počká sa ešte, aby sa videlo, ako sa bude vyvíjať zdravotná situácia, alebo podľa tých predvídaných opatrení, ako čo sa aj pomaly začína, všetko vrátiš do normály, by sa malo začať pracovať. Už ste aj povedali, že aj počas leta predsa tu boli aktivity. Najprv sa tu balili balíky pre penzistov počas korony, keď sme mali ten núdzový stav. Potom členky Združenia žien boli veľmi aktívne, ďakujúc donácii, ktorú sme dostali zo Slovenskej republiky. Šili tu rúška na šiacich strojoch, ktoré sú tiež donáciou. Verím, že začneme s aktivitami. Pravda, že počúvame, ako sa rozvíja táto situácia s koronou, ale ak aj budú aktivity, budeme sa pravda, že pridržiavať všetkých opatrení, ktoré predpisujú lekári. Dôležité je, aby sme si vážili ich mienku, aby sme sa toho dodržiavali, aby sme sa vyhli tejto pandémii, ktorá zastihla všetkých. I keď verím, že ju zvládneme, ľudstvo rokami zvládlo všetky pandémie, epidémie, ktoré ich zastihli a teraz s rozvojom vedy, medicíny, verím, že to bude aj rýchlejšie. Jednoducho je toto, hádam, period, keď si musíme uvedomiť, že musíme žiť s týmto, ale pravda, že dodržiavať sa všetkých opatrení, ktoré predpisuje štát a pravda, že v prvom rade počúvať lekárov. Plánujeme aktivity, ja som optimistkou, a verím, že už v októbri, novembri začneme s aktivitami a že naozaj zvíťazíme koronu všetci spoločne a že spolok bude žiť plnými pľúcami ako aj do toho marca, keď sme vráta spolku uzavreli tým, že sme boli prinútení a že tu neboli aktivity. A s tým myslím, že naši aktivisti a členovia ešte viacej budú mať vôli prichádzať sem každý večer, ako čo tu bolo rušno, s tým, že mali túto dlhšiu prestávku. No pravda, že závisí to od toho, ako sa bude odviať situácia, ako bude aj v škole, lebo všetci skoro naši členovia sú školopovinní. Ak budú navštevovať, znamená, výuku budú prichádzať aj sem. Ja sa už teším tomu a verím aj všetci členovia spolku. A potom, hádam, zorganizujeme aj nejaké programy na radosť všetkých divákov a staropazovčanov. Budem tiež optimistkou a veriť, že sa čoskoro znovu teda rozbehnú tie aktivity, lebo verím, že aktivistom, všetkým členom vlastne chýba tá družba, práca, vôbec pôsobenie na kultúrnom poli a v tomto kultúrnom stánku. A tiež sa naznám, že potom čoskoro aj kamera Rádio Televízie Stará Pazova sem znovu zavíta, lebo aj RTV Stará Pazova sa tu nacíti ako doma. To ma teší, keď tak hovoríte, aj teší ma, že ste tu stále s nami. A samým tým aj naši spoluobčania sú oboznámení o tom, čo sa tu deje. Chcela by som pripomenúť, že bez ohľadu na to, že organizačný výbor oslav sa rozhodol, že tieto oslavy posúva za rok 2021, predsa plánujeme koncom októbra spraviť promóciu knihy o Slovákoch, ktorí sa prisťahovali do Starej Pazovy o tom perióde od 250 rokov. Možno aj nejaká mini výstava, verím, že sa nám to podarí, ale ďakujúc vám, všetci budú oboznámení a samým tým ich aj pozývame, aby zobrali účasť. Ďakujem za všetky tieto informácie. Teda bola to Libuška Lakotošová, predsedníčka spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, kde momentálne prebiehajú práce na úprave miestností, vnútorných miestností. A verím, že čoskoro sa začne aj tá aktivita, ako čo aj sama predsedníčka povedala. Na pôde Filozofickej fakulty v Novom Sade a v súlade s epidemiologickými opatreniami otvorili výstavu venovanú Jánovi Amosovi Komenskému pri príležitosti 350. výročia od jeho úmrtia. Čo je táto
Zámerom výstavy je oboznámiť širšiu a odbornú verejnosť so životom, dielom a významom osobnosti Jána Amosa Komenského a odovzdať jeho nadčasový odkaz mladej generácii. Okrem informácií o dobovom kontexte a životnej púti učiteľa národov, vystavené sú jeho diela v srbčine a češtine. Časť výstavy je venovaná aj Jánovi Kvačalovi, pedagógovi a zakladateľovi komeniológie. Nakoniec v poslednej vitríne sme sa snažili s kolegyňami ukázať to, čo nám bolo jasné, keď sme Komenského študovali, že on veľmi veľa toho má čo povedať aj dnes, že jeho odkaz 21. storočiu je živý. Ešte stále sa organizujú konferencie venované Komenskému, odhaľujú sa momenty, ktoré sú uplatniteľné a ešte neuplatnené aj na našich školách. Povedzme to, čo sa týka vzťahu učiteľ-žiak, tej láskavosti, tej tvorivosti, tej hravosti, ktorá by mala vo výučbe prevládať. Tu sme ukázali tiež aj štúdiu venovanú ceste Komenského na Balkán, významného českého slavistu Jana Dorovského, ktorý to sledoval, kde sa vidí, že aj v Srbsku je studiu bohaté tradície komeniologické, a sme predstavili aj túto Komenského medailu, ktorú v 1992 roku UNESCO stanovilo ako svetové ocenenie tým ľuďom, ktorí sa na planetárnej úrovni venujú práve vzdelávaniu, jeho promócii, jeho inovácii, a čo tiež svedčí o tom, že meno Komenského rezonuje v svetových rozmeroch. V rámci výstavy predstavili aj najnovšie vydanie zborníka Pedagoška stvarnosť, ktorý vydáva Pedagogická spoločnosť. Toto číslo je špeciálne vydanie časopisu a treba povedať, že ho podporuje Pokrajinský sekretariat pre vzdelávanie. Pravdu povediac, iniciatívu ukázal profesor Spevák a my sme prijali pozvanie. V časopise sme zhrnuli niekoľko významných vydaní o živote a diele Komenského. Chcem vyjadriť spokojnosť, že sme súčasťou tejto výstavy. Expozícia bude sprístupnená verejnosti do konca septembra. Počas najťažších chvíľ epidémie, keď bol vyhlásený mimoriadny stav, sa nemohli konať vôbec žiadne kultúrne podujatia. A preto si milovníci kultúry, teraz keď sa situácia zlepšila a stabilizovala, môžu vychutnávať z programu, ktorý je pre nich pripravený. Aktívnu činnosť zaznamenáva aj Stredisko kultúry Stará Pazova. V centre mesta na Svetosávskej ulici môžu okolo idúci cez veľké okná nazrieť do priestorov galérie Mirabrdka, kde sú momentálne inštalované zaujímavé diela, na ktorých prevláda sivá farba, oživená žltými či červenými líniami. Autorom je 76-ročný maliar, člen Združenia výtvarných umelcov Srbska. 7. septembra je otvorená výstava profesora Jovana Rakidžiča, ináč to je profesor, ktorý pôsobil na Akadémii výtvarného umenia v Novom Sade. Tu sa Starej Pazove predstavuje z 12 prác, to je kombinovaná technika. To je jeho posledný cyklus, znamená, volá sa Koniec alebo Červená čiara. Táto výstava bude otvorená tu do 2. októbra. Celý mesiac október bude venovaný Mire Brdkovej, ktorá sa narodila v Nových Bánovciach a bola to významná slovenská výtvarníčka, sochárka, režisérka a módna návrhárka. Práve začiatkom októbra si pripomíname jej nedožité 90. narodeniny. 5. októbra sa Starej Pazove uskutoční celý deň, bude posvetený Mire Brdkovej, našej známej výtvarníčky. Znamená, bude odhalená pamätná tabuľa na jej súkromnom dome, potom na cintoríne, pôjde sa na cintorín, na jej hrob, a máme v pláne o 19. hodine otváranie výstavy Miry Brdkovej tu v galérii, ktorá nosí aj jej meno. Boli by práce, ktoré predstavujú jedné obdobie jej tvorby. To s organizátormi, ktorí z Nového Sádu prídu tiež, tak budú niekoľko aj hovorca tu, tak bude jedno príjemný deň.
Výstava prác Miry Brdkovej potrvá v galérii do konca októbra, no pracovníci Strediska kultúry Stará Pazova majú už plány aj na ďalšie mesiace a naďalej chcú podporovať a propagovať tvorbu našich talentovaných výtvarníkov. Čo sa týka ďalších plánov, všetko záleží aj od tejto zdravotnej situácii, ale máme plány v novembri už tradičnú 6. výstavu malého formátu Koreny a aj v decembri plánujeme skupinovú výstavu staropazovských akademických maliarov a pôvod bude 60 rokov Strediska pre kultúru. Pripomíname, že pri vstupe do galérie je potrebné nasadiť si ochranné rúško a vydezinfikovať si ruky. Galéria je v tomto období otvorená pre všetkých návštevníkov počas pracovných dní od 8. do 14. a vstup je voľný. Na pazovských poliach je aktuálny zber soje, ktorá trpela následkom sucha v druhej časti leta a vysokých teplôt. Žatva soje v staropazovskom chotári je v plnom prúde a podľa prínosov je toto priemerný rok. Na výrobných pozemkoch Delta Agrara okolo 3600 kg po hektári a tak je to aj na individuálnom úseku. Robíme ju efektívnu ženo 2 týždne od tej prvej grupe zrenia, tá ako povieme časná, do najpoznejšej. No tá pozná mám aj tu, nemám veľa, mám 4 jutra. No, ona bude čakať asi 10 dní sigurno. A toto je od jednoho nová osadská sáva, Maximus Apollo, takvo to je pri samom kraji. Napriek výdatným sprškám počas vegetácie, v období medzi boli vysoké teploty so silnou insoláciou, čo priviedlo k veľkému vyparovaniu vody z rastliny a z pôdy, vysvetlil agronóm Vladimír Múževič. Pred suchotou sa soja bránila odhadzovaním zvyšných kvetov a samým tým úroda je v tomto roku redukovaná o 20 až 30%. Soja je pošto je poznato da sukcesivno cveta, odnosno sukcesivno formira mahune, odnosno zrna, krajem juna i početkom jula došlo je do izuzetno visokih temperatura, tako da je soja u tom trenutku, taj pojam se zove abortirala je cvetove, znači odbacila je suvišne cvetove i tako se štitila od tih nepovoljnih utjecaja, tačnije suše, i to je sigurno uslovilo jednom redukcijom prinosa od sigurno nekih 20 pa čak i do 30%, zavisi od o kojoj grupi zrenja se radi. Soja patrí medzi najviac pestované poľnohospodárske kultúry na poliach v staropazovskej obci. Ako hovoria roľníci, vkladania nie sú veľké a výrobný cyklus pomerne jednoduchý. Chémie je už jesto takej dobrej, čo sa vraví, aby sme ten korov riešili. Cirka sa riešiš ľahko, ukladanie z jary je minimálno, je nenačím veľa hnoja, seme si nahávame svoju soju, seme, znamená vyselektrirame a ju posejeme. No tak ona príde, ako čo vidíte, po septembra, urobíme si sami, máme svoj lager doma, nahávam si všetko doma, bom vidieť za mesiac, dva, ka bude cena, potom ju dám do predaji. Momentálne sa o akej cene hovorí? Pa cenu počujem okolo 42-3 dináre, aj 44 v Golubincach, to som dneska ráno počul. No teraz to tak, ak bude, aj to je OK. Narodila nám soja priemerne od 19-20 centov do 25 centov po jutre. Sa začnú už aj lámačky v pásoch? Áno, aj to som už počal. Ráno vyjdem, o 5 ráno lámem do 10. Moji doma sa žena, aj ocko, mama sa doma, oni to dávajú do čardáku a ja teraz som prišiel soju robiť. Je to tá ľudová pieseň, že kukurica na Ďura je sadená na Michala lámaná. Do Michala máme ešte dosť času a lámaška sa už začala. Je to včasšie ako inokedy? Pa tak ide v novote, na Ďura je sadená, lenže Ďura je 24. apríla a my kukuricu sadíme 25. marca. Takže to je ten mesiac dní, kedy sa mrdou práva sem. Znamená, do čardáku sa môže lámať 2 týždne, už sa môže lámať. Kto láme, láme, už po Pazove je to dosť. Ale už počujem, že od zajtra už budeme robiť ju aj v zrne.
na mene vlhkost spadla na tih 14%, ta časna. E, takže už od zajtra počne ta kukurica sa robiť. Na mene buđa i kukurica, i završetak soji, i takže... Subešnje se vybera i cukrova repa? Ano, cukrova repa sa vybera. Julien vidim, že sa robi, ju teraz nemam. Po prvýkrát tento rok, takže len vidím, že ju počali robiť. Počas jesene na stole nesmie chýbať hrozno. V našom kraji máme každý rok hojnú úrodu, a to aj vďaka usilovnej a pozornej práci vinohradníkov. V septembri ich často vidíme medzi strapcami hrozna oberať sladkú úrodu. Práve táto téma zaujala známeho fotografa Petra Dešiča a vybral sa so svojím objektívom do Slankamenských vinohradov. Peter Dešič je známy tým, že rád fotí Slovákov v ich krojovom odeve pri tradičných prácach, aby tak zväčšnil krásu, ktorá sa ukrýva v každodennom živote nášho pracovitého ľudu. Tentoraz ho zaujala oberačka hrozna. Petra poznáme už dlhší čas, naj ako kamarát. Stále fotí moju dceru Kláru. Aj navíky sa nás pýtuje, čo je to zanimlivo teraz. Teraz môžem robiť oberačka. Ej, jemu sa tá idea páčila, aj proste sme sa tak dohovorili, aj spolu sme urobili tú oberačku. A pamätáte si možno, kde ste sa prvýkrát spoznali, stretli? Ako to došlo k tomu, že sa kamarátite? Pamätám sa, bolo to pred Novým rokom, ja myslím, poslal mi poruku, či ja dovoľujem, aby on fotil moju dceru. Ja proste, keď som ja videla, kto je, pa sme sa dohovorili, aj fotil. Aj to bola prvo fotenie, ja myslím, že v kostole. Hlavnými postavami pred fotoobjektívom boli mladí folkloristi zo Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, ktorí sa zaujímavej úlohy zhostili s nadšením. Peter napísal Klarini mame, že či sa môžeme fotiť. A potom ona normálne povedala, že môže. Potom sme sa dohodli, čo sa bude fotiť. Aj potom to tak počalo. Schystali sme si prvo kroj, čo budeme mať oblečenie. Kto sa bude fotiť, kde sa budeme fotiť. Aj potom sme sa sobotu fotili a bolo prekrásne, veľmi pekne bolo. Fotili sme sa od tak 4 hodiny do 7. Aj fotili sme sa vo vinici, aj gazili sme po hrozne. To bolo veľmi zaujímavé, lebo to sme nerobili sme to tak pre. A to sa veľmi nám páčilo. Nás Peter už fotí 2 roky skoro a vždy mi je pekne, keď nás fotí. Aj teraz v Slankamenáčských vinohradách mi bolo veľmi pekne. A pripravovala ma babka s mamou a vždy ma pekne obleču a vždy sa cítim príjemne. A podľa tvojho pohľadu, názoru, aký je ten Peter? Bol aj prísny? Aj ste sa trošku báli? Alebo mali ste stres? Alebo tam bola sranda, smiech? Bolo naozaj zaujímavé, nemali sme ani strach, vždy s ním je zaujímavé naveky a naveky má náladu na fotenie. A ešte sa teba opýtam, odkiaľ sa vy tri poznáte? My dovena chodíme na folklor a tam tancujeme, sme dovena na večierkach a tak. A kto vás ten folklor učí a máte nejaké vystúpenia aj mimo Pazovy? Viem, že teraz bola korona, asi ste sa veľmi nestretávali, ale predtým na čo tak najradšej spomínaš? Áno, sme chodili aj do Senty, aj všade po Srbsku a nasvičuje nás Ružena Červenská, Katka Šašová, nám je to strašne zaujímavé a pekne. A ešte mám pre vás jednu otázočku, pre každú rovnakú otázku. Najkrajší zážitok z fotenia? Všetky boli mne pekné a najviac sa mi páčilo teraz v Slankamenáčských vinohradoch, lebo sme sa dlho nefotili a to bolo naozaj príjemne. A teraz v tú sobotu na tých vinohradoch taký najkrajší nejaký pocit tvoj? Ja, všetko bolo pekne, nemôže sa tak ako vydvojiť niečo, čo všetko bolo pekne. Od začiatku do konca. A možno ty nejaký ešte? Po mne bolo isto pekne, zaujímavo, smiešne. Najkrajšie slíkania doteraz. Počas rozhovoru sa k nám pridal ďalší účastník fotenia, pre ktorého nová výzva pred objektívom nebola náročná. Zaujímavo mi bolo. Neočakával som tak, že bude pekne, že bude... Dievčatá povedali, že to nebolo ani ťažké. Ako je to pre chlapca byť modelom? Nehanbil si sa?
Alebo neunavil si sa veľmi? Nehambil som sa, ani neunavil, ale tá korpa, tak tak poviem, bola ťažká, plná hrozná. A aká vlastne bola tvoja úloha? Čo všetko si pred objektívom robil ty? Trochu sme zbierali hrozno, nosili tie korpy aj stáli len tak. A máš krásny kroj, krásnu košeľu, nosievaš ho často a gáno kde? Nosievam často, väčšinou keď ideme tancovať zo spolku. Fotograf Petar Dešič sa prostredníctvom svojho pohľadu, ktorý zachytí na zaujímavých fotkách, rád vracia do minulosti, o ktorej si musíme rozprávať, aby sa na ňu nezabudlo. Dávno, veľmi dávno, 50 rokov prešlo už. My sme to oberali na vozách, kone ťahali tie vozy. To sa išlo 4 hodiny cestovalo, kým sa prišlo do tej Vinici, do Brehov, čo my voláme. Aj dva súdy, vozy sa vozili, aj potom mušky vozili to. A oberači oberali, keď naoberali, mužovia išli domov, lebo dedovia, spracovať to, podaraľovať, čo sa vraví. A potom sa vrátili znovu. Aj to trvalo do týždňa. Tak každý deň oberalo, domov vozilo, daraľovalo, aj tak. Aj tam bolo veselo. Pievali, varili sme prehovské polievke. A šikovní muzikanti brali do rúk svoje nástroje. Tak tomu bolo aj teraz pri našom stretnutí vo dvore príjemnej a pohostinej rodiny Fitošovcov. Thank you.
Následky pandémie, ktorou je svet postihnutý už vyše pol roka, cítiť na každom kroku. Údajne najviac postihlo však umelecké oblasti, tak aj tú hudobnú. Bratia Zvarovci, profesionálni hudobníci z Aradáča, nás presvedčili, že udržiavať a zveľaďovať hudbu v aktuálnej dobe je veľký kumšt každého hudobníka. Na druhej strane, hrať pre vlastné potešenie im nikto zabrániť nemôže. Hudobná dvojica bratov Zvarovcov doslova lipne po verejných vystúpeniach, ktoré naposledy mali začiatkom marca na Slovensku. Neskôršie počas prísnych epidemiologických opatrení hrali iba doma na terase, čo sa dalo sledovať online. Toho roku kalkulujúc, nehrali v priemere na 15 svadbách. Naše zaoberanie hudbou je spätne viazané s ľuďmi, takže fakticky táto situácia nám priniesla to, že sa nemôžeme zaoberať hudbou. Vlastne to nám samozrejme chýba. Najviac z tej strany, že naozaj máme rád hudbu, že chceme tú robotu. Aj z finančnej strany taktiež, ale vlastne, že my hudobníci cez to hranie, to je nám ako nejaký ventil, kde sa vypustí ten stres, alebo čo ja viem. Takže vlastne z tej strany osobne mne najviac chýba. Z tej strane pozerané, zaoberanie sa hudbou. No toto trvá príliš dlho. Fakticky to nám pokrylo celoročnú sezónu. Lebo vlastne tá karanténa je od marca a trvá do dnes, keď hlavne tu v apríli aj začína, tak napoviem nejaká hudobná sezóna vojvodinských Slovákov. A ako vidím, že to potrvá až do konca sezóny, koľko vidím, že kto vie, kedy sa toto aj vôbec skončí. Do ulica chodník starý, čo sme po ňom chodievali, chodím teraz po ňom sám. Najmä čo mi je žiaľ, že sme začali hrávať na Slovensku dosť, a že vlastne sme očakávali, že táto sezóna bude prelomová, čo sa týka nášho pôsobenia na Slovensku. Chystali sme sa tento rok, čiže mali sme dosť elánu do toho, že budeme robiť jedno CD-čko skupiny Dúha pre Slovensko. Znamená taký výber z našich, dovolím si povedať, hitov, ktoré boli v minulosti a niekoľko aj takých nových, aj vlastných skladieb, aj ľudoviek spracovaných takej modernejšej tematiky. Ale to furt posúvame, lebo no, chce to aj skúšky, aj stretávania, aj odchody, aj štúdio, aj robote. Dosť ľudí na malom priestore. Takže to odsúvame, posúvame, ale dúfam, že to narýchlo bude sa môcť realizovať. Aby sme trošku donozemskú tvorbu predstavili aktívnejšie aj poslucháčom na Slovensku a diváku. Lebo, viete, Vojvodina je taká jedna klenotnica, jedna skrýša ľudovej tvorby, ktorá zostala nedotknutá 250 rokov. Takže treba trošku, aby sme im vrátili to, čo naši predkovia zachovali. Naša láska. Čas bez konkrétneho angažmánu, najmä počas jary, trávili v údržbe hudobných nástrojov, tiež v tvorbe a úpravách skladieb. Miroslav sa priznal, že veľmi rád relaxoval pri záhradníckych prácach. Tento vírus korona niektoré veci zasahuje, niektoré nie a vlastne hudbu veľmi zasahuje. Takže my z toho máme problémy, lebo nám je tak poviem, pridelená taká nálepka verejná, že vlastne spevom sa vírus prenáša. Takže vlastne my nesmieme spievať, to je prísne zakázané. Ja mám problém, napríklad vidím, že ľudia bežia odo mňa, keď idem aj do predajne, často si zaspievam. Druhá vec je tá, že sa vírus prenáša peniazmi, to som tiež počul, takže jedna nevýhoda, že nesmiete spievať, a druhá, normálne, kto vám bude aj platiť, keď nespievate.
Už teraz sa obávajú o budúcu ročnú hudobnú sezónu, ale ich teší fakt, že záujem o hudbu je aj ďalej veľký. V tejto neistej dobe aj hudobníci sa zmysluplne zamýšľajú nad následkami aktuálnej situácie a veľmi im vadí psychický nátlak, ktorým sme všetci zasiahnutí. Myslím, že táto epidémia zanechá následky, čo sa toho týka. Lebo dosť ľudí urobilo svadby bez hudby, urobili sa svadby v menšom počte. Tak nejak si myslím, že možno to prejde do zvyku. Lebo Slováci sú takí tvrdí, že ťažko príjmajú nejaké zmeny. A teraz sme mali takú situáciu, že ohľadom okolností sa zmeny stali same po sebe. Nútené zmeny. Takže mám nádej, že to nebude tak. A že vlastne sám termín ľudovej veselici zostane taký, aký bol pred. Osobná moja mienka, že musia prísť strašne veľké zmeny do celého sveta, tak aj do našej spoločnosti. Myslím si, že by ľudia poprvé mali začať si vážiť prírodu, začať si vážiť život, začať si vážiť Boha, tradície a všetko, čo zdedili predkov, lebo len na ten spôsob sa môžeme ako ľudstvo, ako ľudia udržať na tejto planéte normálni a nie, aby sme boli roboti. Musíme vrátiť emócie medzi ľudí. Ľudia sa musia stať slobodnými, čiže všetci musia mať rovnaké práva, rovnaké možnosti, rovnaké zodpovednosti, ale keď sa my zmeníme všetci, tak zmeníme aj svet. Čiže vidím svet bez politiky, bez vojny, bez zbraní pre hromadné ničenie, bez biologických zbraní, chemických zbraní, proste aby človek, čiže na prvom meste Boh, na druhom meste človek. A ostatní všetci majú byť v službe človeka, nie aby ľudia boli v službe niekoho. Bojím sa, že všetko toto naha následky, že príde k nejakej asocializácii ľudí, pretože my vieme, čo vravia, že živý človek si zvykne na všetko, tak sa bojím, aby sme si my všetci na toto nezvykli, aby nám to bolo normálne, lebo toto nie je normálne ani nesmie byť. Ja na záver chcem povedať jednu vetu všetkým vašim divákom. Rozmýšľajte svojou hlavou, verte svojmu srdcu, svoje mysli a nedajte nikto, aby vám solil rozum, čo by starí ľudia povedali. Tak, ďakujem. Streda 16. september 2020 bude v dejinách našich zapísaná ako deň, keď sa dve prezbyterstvá Kovačica 1 a 2 rozhodli zjednotiť, a to pod duchovným vedením farára Martina Bajzu, nového seniora, slažená Daniela Srdiča a nového biskupa Jaroslava Javorníka. Je to historická udalosť pre kovačických Slovákov, ale aj vôbec pre Slovač na Dolnej zemi, kde cirkev vždy mala dôležitú úlohu medzi ľuďom. Preto aj v našich vysielaniach jedna časť je venovaná práve náboženskej tematike. Srdečne vás zdravím, milí naši diváci v relácii Hrad prepevný. Dnes vás chcem pozdraviť k úvodu s jedným príbehom, ktorý vám prečítam. Jedna mladá mama bola raz večer v kuchyni úplne sústredená na svoju prácu. Pripravovala večeru pražené zemiaky. Dala si na nich záležať. Deti ich mali radi. Pražené zemiačky to boli obľúbený tanier. Najmenšie z detí, 2-ročné,
Bola to cerka, rozprávala mame všetko, čo v škôlke videla a robila. Mama jej jednoslabične, roztržito a bez záujmu prisvedčovala. O chvíľu cítila, že ju ťahá za sukňu a poručila. Mama len prikrýla a povedala akési slovo. Znova jej odpovedala stručne bez záujmu a pokračovala v šúpaní zemiakov. O 5 minút sa dieťa zavesilo mame na sukňu. Pritiahlo si ju k očiam a povedalo. Mama, počúvaj ma očami. Počúvať niekoho očami znamená povedať mu. Si pre mňa dôležitý. Všetky dôležité veci prechádzajú očami. Pán Ježiš často v svojich hovoroch spomínal deti. Dokonca v tej dobe treba si aj toto uvedomiť, že bolo to akoby úplne nezvyčajné, že by sa deti dávali na takú úroveň akoby s dospelými. Nebolo to zvykom ani u židovských rabínov, ani u gréckych filozofov. Nemôžeme vôbec nájsť takéto paralely. Ježiš bol obľúbený aj u detí. Samozrejme, deti boli často prítomné na jeho verejných vystúpeniach, uzdraveniach a zázrakoch. Raz sa stalo, že sa učeníci hádali o tom, kto je najväčší v nebeskom kráľovstve. Čo urobil vtedy Ježiš? On zavolal dieťa, ktoré zvedavé obchádzalo okolo, položil ho do kruhu svojich rozrušených učeníkov a svojimi slovami jasne dal najavo, aké odlišné sú štandardy jeho vlády v porovnaní so štandardami tohto sveta. Prečítame si doslovný citát z Matúšovho Evanjelia 18. kapitola 3. verš. Ježiš hovorí, veru hovorím vám, ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nikdy nevojdete do kráľovstva nebeského. Len tí, ktorí sú pokorní ako deti, budú veľkí v Božom kráľovstve. Deti sú veľmi blízko Bohu. Nikdy by nimi nemal pohrdať nikto. Kto príjma dieťa v mene Ježiša, príjma Ježiša. Ale kto zvádza dieťa na hriech, aby stratilo dôveru v Boha, lepšie by mu bolo utopiť sa v mori, hovorí Pán Ježiš. Vzťah Ježiša k deťom je veľmi zvláštny. Jedného dňa ženy chceli k nemu priviesť svoje deti, aby na nich položil ruky a požehnal ich. Keď sa učeníci snažili tomu zabrániť, hovoriac, že Ježiš je príliš zanepriaznený, ostro ich pokarhal. Čítame z Božieho slova z Matúša 18. kapitola, keď Pán Ježiš toto hovorí. Nechajte deti a nebráňte im prichádzať ku mne, lebo takýchto je kráľovstvo nebeské. Boli to deti, ktoré napríklad vítali Pána Ježiša tiež húfne a s najväčšou hadam radosťou, keď vstupoval do Jeruzalema, vtedy volali a kričali Hosána synovi Dávidovmu. Samozrejme, to veľmi rozhorčovalo kňazov a zákonníkov, ale Ježiš toto správanie obhajoval tým, že poukázal na to, že v žalmoch bolo povedané, že práve bábetka a deti budú tými, ktorí chvália Božie skutky. O tom si môžeme prečítať u Matúša 19. kapitola 14. verš. Ježiš vždy bránil deti, pretože dospelí sa od detí mohli učiť a je to plná dôvera v nebeského Otca, čomu nás aj dnes deti môžu naučiť a od nich máme si pozrieť, ako sa dôveruje k svojim rodičom, tak by sme aj my mali dôverovať nášmu nebeskému Otcovi. K tejto úvahe, ktorá súvisí s deťmi, by som chcel zakončiť jedným príbehom, k
ktorý nám tiež hovorí na túto tému. Jedna mladá žena nechala svojej mame tento krátky list. Keď si si myslela, že ako dieťa sa nepozerám na teba, zavesila si si môj prvý výkres na chladničku a dostala som chuť ostať doma a maľovať. Keď si si myslela, že sa nepozerám, dala si jesť tú ľavému kocúrovi a vtedy som pochopila, že starať sa o zvieratá je dobrá vec. Keď si si myslela, že sa nepozerám, modlila si sa a ja som začala veriť, že Boh jestvuje a že sa s ním dá vždy hovoriť. Keď si si myslela, že sa nepozerám, poboskala si ma na dobrú noc a pochopila som, že ma máš rada. Keď si si myslela, že sa nepozerám, videla som, ako ti po tvári stekajú slzy a naučila som sa, že niekedy veci nejdu najlepšie v živote, ale že plač nám vtedy robí dobre. Keď si si myslela, že sa nepozerám, usmiala si sa a vtedy sa mi zachcelo byť milá ako ty. Keď si si myslela, že sa nepozerám a znepokojovala si sa o mňa, zachcelo sa mi znepokojovať sa o seba. Keď si si myslela, že sa nepozerám, pozrela som sa a chcela som ti prejaviť vďačnosť za všetko, čo si urobila, keď si si myslela, že sa nepozerám. Nech vás Pán Boh požehná aj v týždni, ktorý je pred nami, a zahľaďme sa do očí našich detí, ktoré sú o mnoho čistejšie ako tie naše. A podľa ponaučenia Pána Ježiša Krista učme sa byť ako oni. Dôverujme nášmu dobrému nebeskému Otcovi, tak, ako deti dôverujú nám. Amen. Blíži sa ku koncu dnešná relácia a my už rozmýšľame o tej nasledovnej. V nasledovnú nedeľu nás tiež pozerajte, keď okrem iného budeme hovoriť o 70 ročnici od úmrtia Vladimíra Hurbana Vladimirova. Tešíme sa na to nové stretnutie a želáme vám pekný a úspešný nasledovný týždeň. Dovtedy všetko dobré a dovidenia.